Ahojte všetci, pri ďalšej epizóde podcastu Bavme sa o lige vítá vás Marek. Ahojte! Vítá vás Volko. Si ja. A vítá vás už zadaný Hamšo. A potom, ako sme sa rozlúčili s asi 200 faninkami, ktoré sú tu iba kvôli Hamšovi, si pripomenieme, kto je partnerom nášho podcastu. Tento program vám prinášam ja, Marta Streceho. Ale ne, to táto parádna kysnička s internetom od UPC. Som rád, že ešte máme ďalších 400, ktoré sú tu kvôli Kaprovi. Áno. Tak povedzme si na rovinu, kto môže hrať nad stavbovej časti o titul a zároveň o záchranu naraz. Kysnička. Marin Kapor. Marin Kapor, Maťašovský druhý. Strihni tam na seba tú kameru. Strihni sa. Nestíham strihať. Milovan Kapor dnes došiel na mesto Marina Ľubičiča ako speciálny host. Počkaj, na tom to treba postaviť. Že sme mali špeciálneho hostia. Neviem, či sa na tom dá niečo postaviť. Na Kaprovi defenzíva nie. Začali sme pekne z hurta. Začali sme z hurta. Dobre páni, ďakujem veľmi pekne. Teším sa z toho, že sme tu zase vo štvorici po opici. A poďme sa vrhnúť na to, čo sa odohralo v poslednom kole základnej časti. V každom zápase niečo zaujímavejšie či menej zaujímavejšie. Podľa vyjadrenia RPO začneme tým najnudnejším zápasom a začneme stretnutím medzi Trenčinom a Liptovským Mikulášom, kde aj napriek tomu, že padli 4 góly, tuto náš kolega nadšený nebol. Povedz, prečo? Aby som ťa poslal do Michalov. No, že toto som chcel povedať, že ja som z toho zápasu odišiel s takým dojmom, že to bola strašná nuda, ale potom som videl zostrih z Ružomberka a z Michaloviec a povedal som si, že... To by si mal fajn zápas. Ešte som celkom dobre odišiel. Akože 4 góly, čiže 3,5 minúty som zabil niečím zábavným a potom to už bolo také utrpenie. No, Trenčín začal dobre, Azango v 5. minúte a v podstate tým aj skončil, lebo oni síce mali strely, lietali všelikde a mali aj prevahu hernú, ale nič z toho nejako nevyťažili. Tam nebyť Azanga, tak ja si trúfam povedať, že oni s Liptovským Mikulášom prehrajú. Lebo Tatran bol brutálne efektívny, oni dali vyrovnávajúci gol z druhej strely na bránu, pričom tá prvá, no ja by som ju nepočítal asi ani, ledva prišla. A takisto ten druhý, Trenčín ich po strelenom góle nechal hrať a využili to. Boli efektívni, čo nemôže povedať podľa mňa 90% tímov vo Fortuna Lige, že sú pred bránou efektívni. A akurát no pri tom prvom góle to mi bolo povedané, že všetci z regiónu pochopia, keď poviem, že obrana horela ako važec. Aj Míšo pochopil. Silné. A mal Trenčín šance na to, aby vyhral ten zápas. Ikoba naozaj takú hlavičku mal, že mohol sa pýtať, kam to chce. Sváček, nič z toho, Pires. Dobre, po rohovom kope bol tam ešte nejaký kontakt s braniacim hráčom, ale tiež mohol tú nohu lepšie vycentrovať a nedať home run. A naozaj slabý smerom do 16-ky Trenčín. Vôbec to tam nejako nedopĺňali. Bol tam Ikoba, ktorý pri všetkej úcte by si tam mal spraviť taký poriadok v tej 16-ke, že stopery Mikuláša mali lietať s jeho postavou. Ale ty si to povedal Lukaku z Vyšu, nie? Či, jak sme to volali? Lukaku pre chudobných. Hej, takto. No a Liptovský Mikuláš nastúpil s dvomi útočníkmi a celkom im to vyhovovalo, aj keď veľmi do hry sa nedostávali, budeme úprimní, ale viazali na seba tú obranu. A keď priviažeš Piresa, tak to už už sa hneď lepšie hrá. Piatý zápas, 5-krát bodovali, pekne na to idú. Myslím si, že už sa dokážu viac menej vyvarovať aj takých tých nováčikovských chýb, aké sme videli v úvode sezóny. A Šindeláš určite je posila. Ja som sa o ňom bavil aj so športovým riaditeľom pred zápasom a naozaj on má tie skúsenosti, však v českej najvyššej súťaži má cez 100 zápasov. Cez 200. Dokonca cez 200. A bol cítiť jednoducho. Ak nepočítame ten prvý gól, no pri tom druhom tam si to Azango dobre vymyslel, naviedol si to na stred a buchol ju. Ale v zásade, čo sa týka obrany, tak to tam dobre prehusťovali a Trenčín sa nedostával do nejakých nebezpečnejších šancí, výraznejších.
No a oni majú takú porozchodovú opicu Trenčania. Keď sa nedostali do tej hornej šestky, tak mám pocit, že na nich trošku padla tá deka a budú to mať ešte ťažké. No. Ale sú tam iní adepti, ktorí sa budú musieť strachovať. Čiže ja si myslím, že Trenčín sa okolo toho 7. miesta. Ty sa nesmej, Kapor, o tebe hovorím. A... Kapitán. Trenčín sa bude okolo toho 7. miesta pohybovať bez nejakých väčších problémov. A no... Ale dostaneme sa ešte potom, Pire sa spomenieme aj pri nejakom ďalšom zápase. Ale v zásade takto. Inak celkom nutka, akože na tie 4 góly. Nie, ja sa smejem z tej porozchodovej opice, že sa dostali zase iba do spodnej šestky, tak si hovorím, že či si už nezvykli. Však oni minulú sezónu boli hornej šestke. Oni boli síce taký ten člen hornej šestky, ak povedal Arpi, že len aby niekto nemal voľno. ale spravili hornú šestku, no. No, toľko k tomu. Však tam sa potom Rišo Križan predal. V zápase so Slovanom. Tak ale to bolo... V hornej šestke. Hej. Áno, však to bolo, keď končilo. Však Vajs prišiel až k koncu sezóny. Keď hrali už nad Stavbovú časť. A to bol taký ten bláznivý zápas, nejak 2-4, nie? Alebo tak to skončilo. 2-6? 2-6. To bolo ale na začiatku nad Stavby ešte. Tých a tam 2-6. Ešte... A tam ale bol už, nie? Vlado nie, Vlado bol posledné 3 kola. Hej. Ale on, to tak nejak sa zdá, že on ho videl v nejakom zápase a že potom nejak tak... No, vieš čo, v zápase, kde prehrali 2-6. Tam asi neúplne. si asi stopera moc nevšímal. To je pravda. A Arpi, čo ten oný? Einel. Nič. Einel Suárez. Nič. Povedali sme, že ďalší taký kapverdský import, aby boli čísla. S loptou super, akože on vie potiahnuť loptu, vie aj jeden na jedného, ale potom príde čo k čomu a takú šajtlu tam dá, že vystrelí z toho aut. Osman Bukhari. Chalane, že vraj majster sveta v ukazovačke. Áno, to verím. To verím. Fakt, že... Ale zlob to na nohe dobre. No, keby sa hralo bez brán. Majster sveta v ukazovačke. Ale tam ani nahrávky by sa nemohli počítať, lebo tie mu tiež mu znišli. No. Ja som to hovoril už minulý týždeň, keď hral proti Trnave. Že toto nebude... Žiadna veľká posila. Ale Iliev už je v tréningovom procese. No super. Čo je celkom zaujímavé. Inak vy ste pozerali ten zápas? Čo hovoríte na ten gól na 2-2? No. Myslel som si, že... Ja neviem. Tak ja som brankár, na plný úväzok nikdy nebol, ale tak Kubo Švec to trafil do stredu brány a Mišo Kukučka to podľa mňa... Mohol mať, no. Na to by sa zišiel inak reverse, že či videl vôbec niečo, lebo boli tam nejakí dvaja, traja hráči pred ním. A tak tá kamera za bránou, keby to bol televízny zápas, tak ho tam... Ale zase pozri sa pred 16-kou. Všetci išli do peťky, všetci brániaci hráči išli do peťky. Ale to mal na ruke, kámo. Mal loptu na ruke. Ale že tá obrana mu veľmi nepomohla, lebo oni všetci išli do peťky, ak si to videl. Pozeraj na to, všetci v peťke a nikto nešiel proti. Akože oni išli proti, ale všimnite si, že oni sa tak blbo otočili, lebo tam, neviem, či Pirinen, alebo kto tečoval tú loptu, si všimnite, že oni chvíľu nevedeli. Áno, ale... Oni chvíľu akoby nevedeli, že kde je lopta. Na čo idú všetci do peťky? Jeden mohol kľudne stať na jedenástke a bol by bližšie k Švecovi. Neviem. Ja pozri na to, vidíš? Kukni, tam mohol kľudne niekto stať. Nemyslím to teraz ako kritiku voči Míšovi, ale jednoducho... Ja súhlasím. Keď mal takú loptu takto na telo toto chytiť, proste mohol, aj keď bola tečovaná. Lopta už padá, všetci sú otočení úplne inde. No. Mária panna. Dobre. Čo Azango? Ideme naturalizovať? No, tak keby sme z neho spravili ešte aj obrancu, tak by bolo lepšie. Nie, tak akože on má momenty, len až na ten prvý gól v tom bol sám. To bola pekná akcia v spolupráci s, môžeme povedať, že s nigerijskou enklávou, lebo však Ikoba má tiež nigerijské korene. Áno. Vieme, odkiaľ chodia. Takže, dobre, no, hovorím, Azango jediný, ktorý tam niečo vymyslel. A Bajnovič tiež celkom fajn na tej šestke. Akože smerom dopredu nie je taký nebezpečný jak Lavrinčík, ale podľa mňa dobrý kauf, respektíve príchod, lebo to je hostovanie z Gurníka. Čo sa týka sama Lavrinčíka, ja som sa pýtal, konkrétne na ňo má zápal v kolene. Čiže nie je to nejaké také, že by to si to vyžadovalo operáciu,
ale je to taká nepríjemná záležitosť. No, ale pozerám, že 6 gólov, celkom dobrá sezóna pre ňoho. Asi taká najlepšia. Filip? No. Inak u ňoho je zaujímavé, že on keď pôsobil v Trenčíne prvýkrát, toto neviem, kde zobrali, lebo on myslím dal iba jeden gól. Tieto? Prvý? Mhm. Dal iba jeden ligový gól za Trenčín. Neviem, prečo 3, ja som mal v štatistikách 1. A potom ho vlastne predali do toho Chentu. Jemu vyšla veľmi dobre tá Európska liga v lete, kedy oni vlastne prešli aj cez Feyenoord. Mm-hmm. Vyšla mu veľmi dobre. A teraz teda mu to celkom sype. No. By sa možno mohol rozhorať do tej formy, čo mal vtedy. Hmm. No tak nie. Akože za mňa dobre. Ja si pamätám Jema, že vtedy tak hviezdil a sa mi páčil na tom kraji obrany a teraz... Oni podchádzali vlastne taký, všetci, no. Viac menej. Tým. Tam niek 2018-19 sa nejako skončila tá nigerísko-trenčianská spolupráca, lebo to sú všetko importy, čo tam viac menej chodili z nigerijských akadémií, prevažne z GBS, ktorá vyprodukovala chlapcov ako je Moses Simon, myslím, že Kingsley Madu, Anthony Izučuku, čo bol v Trnave. Všetko toto boli chlapci z tej GBS akadémii. A tam niekde sa skončila tá spolupráca 2018. Odtedy to s Trenčínom ide dolu vodou. No. Ale on si celkom dobrá na ihrisku rozumie so Zubaruom. Oni dvaja celkom akože... tí Nigeričania aj Kingsley Madu na tej ľavej strane, keď hrá pod ním, tak to, mne sa tá ich spolupráca celkom páčila v zápasoch, ktoré som komentoval. Akurát teda teraz v Trnave minulý týždeň to nebolo bohviečo, ale tak tam Trnava zase veľmi dobre bránila. Čiže... teraz to bolo fajn. Inak Azango hral prvý polčas na ľavom krídle, druhý polčas na pravom krídle. A na rozdiel od niektorých hráčov mu to nevadilo, mám pocit. Lebo taký Ferlinden, keď ho dáš na opačné krídlo, než on hráva, tak to vidí, že sa podkýňa o tú nohu. Mm. Ferlindena moc nedávajú ani. Tak nečudujem ešte sa. Ešte si nezvykol. Ale zrejme to bude tým, že teda tie striedania, preto sa presunul na druhú stranu. Soares to mal na ktorú nožičku. Soares hráva na napravo. A teraz ho tomu to je, tomu to je jedno. Na ľavo hral. Tomu jedno, na ukazovačke si musíš hľadať miesto stále, vieš. Byť voľný na prihrávku. Áno, to je pravda. Ale musím povedať, že ma potešilo, že hral Artur Gajdoš, lebo ja som ho v minulej sezóne ešte v RTV sa párkrát komentoval, keď hral. A je to extrémne šikovný hráč s vynikajúcou myšlienkou na to, že to je chlapec, ktorý má 16 rokov, myslím, že 2005 ročník dokonca. 2004. Tak minulý rok mal 16 rokov, keď hral ligu prvýkrát. A... áno, lebo on je januárový, takže no, ešte sa to dá. Už 18 má teraz. No. Hej. Takže bol skvelý, musím povedať. Hej, akože ukazoval sa celkom fajn, len tak nemal podporu veľmi tých spoluhráčov. A ešte mám update aj od Erika Jendriška, má natrhnutý postranný väz a verí teda, že záver sezóny mohol stihnúť. Netreba to operovať, takže konzervatívnou liečbou. Držíme palce, Jendro. Čo? Jak sme to dali, čo? Palec. A tak toho držím. Môžeme pozrieť zo srandy, zvolo toto. Čo? Koľko Maka debutoval? No on mal v tejto sezóne nejakých 8 minút iba, nie? Alebo ano, takú nejakú, srandu. A zatiaľ, kým niečo pozeráte a hľadáte, tak Marek, ty si tu už naznačil, že sa vyhýbajú nováčikovským chybám, že je to možno aj lepšie, 5. zápas bez prehry, ale mohol by si mal ešte niečo... 9 dní pred 17. No. Okay. No, mohol by si ešte niečo vypichnúť od Liptovského Mikuláša, nejak možno zhodnotiť ich hru, alebo niekto, kto ťa zaujal, nejaký hráč svojím výkonom? Narážaš na niekoho konkrétneho? Nie. Na Matúša Marcina. Áno. Vieš čo, oni tak, čo sa týka tých individuálí, tak tam jasne vyčneva Rišo, ale ten nehrá, lebo on ešte v zápase s Vionom tam prilahli nohu a aj proti Ružomberku nastupoval, takže zo seba zaprením, tak teraz ho nechali dole celý zápas. Ale ja si nemyslím, že to je nejako individualita v prípade Liptovského Mikuláša. Tam to je dobre poskladané, oni behajú jeden za druhého. Sú tam možno také drobné výkyvy, ja neviem, Krčík z pravej strany, 6. asistencia v tomto zápase, v tejto sezóne, čo je super na nováčika, na to, že teda začínajú v lige. Šindeláš sa dobre ukazuje, naozaj dobrá posila. A neviem, oni sa neboja dať šancu aj mladým, však Naď zo Žiliny prišiel a debutoval v lige až za Liptovský Mikuláš. Mne sa páči aj tá rotácia brankárov, teraz myslím si, že po tomto zápase pôjde zase Matej Lukš do brány. Ale...
nechytal Sváček všetky tri? Teraz chytal. Že? Chytal. Mne sa zdá, že chytal všetky tri. Všetky tri chytal Sváček. Teraz tieto prvé jarné chytal všetky točili? Tri. Vieš prečo? Lebo... Lux mal 10 štartov, Sváček 9. Neviem, že či to bolo niečím konkrétnym spôsobené, ale v tom poslednom ligovom zápase si Matej dal taký ten volejbalový a možno ho nechali trošku oddychnúť. A však oddychoval 2 mesiace. Nie? A hej, Sváček má všetky 3, takže teraz poďme. Vieš čo, ale jednak to asi otočili tak, lebo Maťo mal 10 zápasov, Sváček 9 a teraz chytal všetky 3, teraz bude Maťo zrejme. Vieš čo, na jeseň tam bol v jednom zápase Sváček zranený a išiel Matej do brany na miesto neho a to narušilo to poradie, takže môže byť, že to bolo tak. Ale v zásade ja si myslím, že oni sú vyrovnaní na tieto pozícii. Že každý má niečo iné trošku. Ale jeden má tak, blondiavé vlasy, druhý tmavé. Hej, tá tímovosť. Ja myslím, že oni sú dobre nastavení. Že keď im to takto pôjde ďalej a možno ešte niektorú tú remízu vymenia za víťazstvo, lebo však boli tam také zápasy, kde mohli tak brať budú hrať už len viac s tými priamými konkurentami. No že tam a tie toto body môže byť podľa mňa trošku prúser, lebo keď si pozrieš, s kým oni bodovali, tak oni bodovali väčšinou s tými z hornej šestky. A takéto šesťbodové zápasy, ja neviem, však aj v Pohroní, vieš, 2-2. V Pohroní 2-2 s Michalovcami prehrali obidva zápasy, s Osenicou prehrali obidva zápasy, čiže s Trenčínom spravili 4 body, ale Trenčín už je teda tá hranica šestky, povedzme, hej, 7. Hej, 8. A do tam ešte je Zlaté Moravce, s nimi spravili 2 body vlastne dve remízy. Hej. Čiže tak, no. Ale za mňa sympaticky, ja to furt hovorím. Ale tak budú namočení. Tam si určite budú, nepomôžeš. Určite, no. Oni robia, čo môžu s tým, čo majú. A ešte som sa pýtal aj na štadión. Momentálne tam nejaké verejné obstarávanie, súťaž tam prebieha, ale stále to je také zahmlené, lebo mesto je v provizóriu a mali by tam byť voľby, myslím, že až na jeseň. Takže tam neviem, či sa s tým nejako pohne. So sad. Tá mesto, no, moc nepomáha tomu futbalu. Hej, počuli sme pána Mikušiaka pred sezónou na tlačovke, ako sa rozohnil. Poďme ďalej. Dobre. Chcel som byť fér, aby to nebolo iba o 5-minútovom vykecávaní sa o Trenčine. Nech tu spomenieme všetkých férovo a nech to aj trošku zhodnotíme, keďže sa nám uzavrela základná časť a čaká nás nadstavba. Výborne, Michal. Šikovný. Ďakujem. A poďme sa presunúť na ďalší zápas, ktorým podľa toho, ako som si to tu rozpísal, tak navrhujem, aby tým zápasom boli Michalovce so Senicou a aby išiel... To bude rýchle toto. Hamšo? Toto bude veľmi rýchle. Takže poď. Senica vyhrala po penálte a Andrej... Môžeme ísť ďalej. Kokos, ale ani Šuster to nechcel hodnotiť. Nie, vyhrali nie. Sme dôležitý body, ale k výkonu sa vyjadrovať nebudú. Asi no. Ale videl som, že teda poprvýkrát dostali tak menej času tí chlapci z Lyonu. A myslím si, že asi aj celkom dobre, že tá Senica celkom fungovala, páčil sa mi Totka v strede, ten jazdil, ten tam nenechal voľný priestor nikomu, ten akože pokiaľ kondične vládal do tých 60 minút, tak toho bolo celé ihrisko, taký bojovný výkon. Aj ze zlýma zubáma to ide, vidíš. Áno, presne tak, zakusol sa. A a čo sa týka zápasu, no tak ja si myslím, že to, čo všetci o Michalovciach hovoríme celú sezónu, oni hrajú aj na oko pekne po 16, tam je potom problém. A zmenšiť ihrisko. Čo povedať, hrajú doma a v 13. myslím si, že 13. minúte, čo spravil Kanu, tak to naruší každému trénerovi koncepciu, to si povedzme na rovinu. Aj nervy niekomu. No a Niarchos sa inak ako tým celkom dostal do zápasu. Premenil penaltu, znova ukazoval to, o čom sme sa bavili aj vo viacerých podcastoch. Silný chrbtom k bráne, nepríjemný. Ten Ranko s ním skákal do každého súboja, tam v druhom polčase dokonca tam aj nejaká krv bola v tvári, čiže tí dvaja sa tam ako nešetrili v tých súbojoch. Ale myslím si, že to boli takí dvaja aj najzaujímavejší hráči z toho celého zápasu. Ranko znova veľmi dobre vzadu držal tú obranu, čo mu aj vlastne po zápase kričali fanúšikovia, že vlastne jeden taký z tých svetlých výkonov v tom týme. No a Niarchos tretí gol už sa teda dorovnal, momentálne teda najlepším klubovým strelcom, keďže Mašike už sa momentálne trápi v Žiline. A hovorím, zápas bojovný, nemôžem uprieť nasadenie. Miro Nemec chcel možno trošku skúsiť napodobniť trenera Weissa, urobil tam 4 zmeny cez polčas, ale ovocie to nejaké úplne neprinieslo. Aj keď Michalovce potom, čo prišiel Igor Žovčák po tej
chorobe to môžeme tak nazvať, tak to bolo vidieť, že hrali o triedu lepšie, že boli aktívnejší, že mali tam štandardky, mali tam veľa rohových kopov. No ale Michalovčania nemali ani šťastie, pretože tam na konci prvého polčasu si Pavlík hlavičkoval zo štandardky sám na bránu a lopta od brvna padla na bránkovú čiaru. My sme to potom aj niekoľkokrát z réžiou ešte púšťali, pretože mne sa z prvého momentu zdalo, že lopta bola vo vnútri. Ale musím teda pochváliť aj takto tú rozhodcovskú trojicu, že to vyhodnotili a že to z prvej hneď tak videli, pretože ja som to z komentátorského stanovišťa až po niekoľkých opakovačkách vyhodnotil, teda tak, že to urobili správne. A takisto mali inak nešťastie aj v druhom dejstve, kde Kuby Ilmas, ja som to tam potom aj spomínal, že teda on po viac ako 700 dňoch dal gól a mohol v dvoch zápasoch dokonca po sebe a trafil tyčku. Takže aj Kuby Ilmas mal v podstate možno trochu smolu a Michalovčania ukázali to, čo ukazujú celú sezónu. Kombinačne dobré, mali dlhšie loptu na kopačkách, ale hrá sa na výsledky a to, čo povedal Šuster, vlastne len počiarkuje celý zápas. Ty si to tak korektne zhodnotil všetko. Áno, tak aby ste nemali robotu, aby sme mohli ísť ďalej. Korekcia. Korekcia. Tak Michalovce na toto trpia už dlho. Veľmi, veľmi dlho na to trpia, že hrajú pekný futbal, ale sú žalostne neefektívni, totálne. Nemajú priemer ani gól na zápas, menej gólov, keď pozerám teraz na tú tabuľku, dalo iba Pohronie. Čiže toto jednoducho musia nejako v tej nadstavbe vyriešiť, lebo chválili sme ich tú celú sezónu, lebo ten herný prejav je fakt zaujímavý a baví toho človeka. Ale na druhej strane, aby z toho nebol boj o baráž, lebo ja si myslím, že o vypadnutom už je rozhodnuté, ale aby z toho nebol boj o baráž. No a ja si myslím, že bude. K tomu som sa chcel dostať. Je to možné, je to možné, chlapci. To, čo som teraz videl v Michalovciach, keď zoberieme do úvahy ešte tie dva predošlé zápasy a že sa stretli teda týmy, ktoré ešte nebodovali na jar, tak keď si teraz pred malou chvíľočkou celkom chválil sympatický Liptovský Mikuláš za tie oduševnené výkony, tak ja si myslím, že po týchto troch kolách, čo sme videli, sú Michalovce celkom vážny kandidát na to 11. miesto, ak teda zohľadíme výkony Zlatý Moraviec. No, ale teraz bude, vieš, vzájomné súboje každý, doma vonku, ukáže. Čiže tam to môže byť ešte všelijaké, ale uvidíme, no. Uvidíme, kto bude sedieť na lavičke jednotlivých tímov. Áno, lebo tak, jak som si pozeral tie highlighty, tak mi napadlo, že však už dlho sa nevinil tréner vo Fortuna Lige, tak som si to overoval a prí sa niečo chystá. V Michalovcích? V Michalovcích. Aj som si myslel, očakával som to po tomto zlom štarte, že z boja o top 6 je vlastne naozaj boj o záchranu. No uvidíme. A akože ja osobne Michalovciam verím, lebo v tom klube to relatívne dobre funguje. Zasa ja vždycky hovorím, že na Slovensku ti veľa zaváži v tých mesiacoch, ako je apríl, maj, to, či ti príde výplata prišla. Či nejsi hladný na tie boje o záchranu. Presne si to vystihol. Takže myslím si, že v tomto Michalovce budú mať miernu výhodu. presne som to chcel doplniť. A napríklad oproti im superovi, s ktorým hrali. Napríklad. Aj keď Jurko už informoval, ak ste sledovali futbalové zákulisie, že Senica by mala dostať licenciu. Sice neviem, odkiaľ to Juro je na začiatku marca, keď ešte nezačalo licenčné konanie. Stipol si. Ale vraj teda dostanú. No, ale inak vy ste si všimli, že najnebezpečnejším útočníkom Michaloviec v posledných troch kolách je Ránko? Tak ten bol v šanci aj proti Seredi. Áno. Teraz mal tutovku v zásade a však dajme ho na hrodiak Fofana. Ale ešte musím povedať Toševského, o ktorom sme sa tu bavili minulú časť. Chlapci, on bol 8 minút na ihrisku, on mal dve čisté. No, však ja ti hovorím, on mal dve čisté. Nechalám. Prvý dotyk z loptou hneď hlavičkoval na zadnej vedľa brány a potom tam mal ešte takú strelu, no akože zaujímavý týpeček. Dobre vyzerá. Však preto ho chcela, aj Žilina ho sondovala, aj Dunajská Streda, takže no. A vyhrali Michalovce. Áno. No, lebo oni chceli kupovať a Michalovce sa dohodli, že oni si požičajú. A ja som to aj v tom zápase spomínal, že on má takých ďalších zaujímavých spoluhráčov z tej 21-tky. Tej Severného Macedónska, on keď debutoval proti Španielom, tak hral v tom istom zápase aj Ristovský, Fazlagič a ešte Grozdanovský. Fazlagič nám už odišiel. No. Rýchla batožina. A Grozdanovský sa medzi tým stihol vrátiť. Tomče Majak. No, dobre. No. Ja si tiež myslím, že svižne, poďme ďalej. Ne, tam, ja už len doplním k tým Francúzom, alebo teda
Ja, ale ten Anaba ešte teda iba na dodanie poslal ho na ľavé krídlo a tam akože nejakú škodu neurobil. Tam akože on z tých však troch... Preto to skončilo. On je taký slušný, on iba behá tam, kde môže. Vieš, aho, akože že od svojej 16-ky po obráncu a tam skončí. No. Ale tak to sme sa presne bavili, že jak sa postupne vytrácajú, že v prvom kole jarnom hrali všetci, potom nastúpil iba ten Huatara, ten horel jak fakla, jak vážec, ak chceme teda zostať v regióne. A teraz už nikto. No. Ale na taktické striedania fajn. No, tak na taktické striedanie môže ísť aj tu. On je Marin Kapor, vieš, do Fortuna ligy. Počkaj, tam sa ešte asi prizastavíme pri Marinovi. No, tam dojdeme, tam dojdeme. To je to, že keď Majo Mihál už dostane prednosť na stoperskom poste vedľa vlastne Peťa Pavlíka, tak druhý zápas, tak asi ten Majunga nepresvedčil moc Pavla Šustra. Hoci teda hovorím, ja som ho videl v príprave, mňa sa tam páčil. Aj si ho, oni sa mi chválili v príprave, ale už na Slovane zhorel, sa tam utopil. No. Majo Mihál sa asi osvedčil teraz lepšie. Ale čo čakáš v dobe, keď sa topí aj Kapor? No. Ale tam sa tiež dostaneme. Dostajeme sa tam. Strašne silné je to dnes. Strašne silné. Ideme. Toto je, no, brutál. Dobre, Michalovce, Senica, aj bez spomínania inkriminovaného mena v spojitosti s týmto zápasom sa môžeme posunúť Peter ďalej. Mancín. Určite áno. A posunieme sa, keďže ste chceli derby až na koniec, aby ste boli všetci v napätí, tak sa posunieme ku Zvolovi, ale v spojitosti so zápasom Ružomberok a Pohronie. 3, 2, 1. Štart. Filip Lichy dal gól. Badum. To bolo tak všetko, čo stojí za zmienku. Ale dobre, mne sa páči, že ďalšie hosťovanie Slovanu super, vychádza. Super, jasne. Ale on aj v tom pozápasovom rozhovore celkom tak sympatický hovoril, že tímový výkon. Tímový výkon, ako ja som čakal od Ružomberka oveľa viac. A na jednej strane musím pochváliť Pohronie, že mali evidentne Ružomberok celkom prečítaný, lebo zámerne ich púšťali s loptami do krídel, odkiaľ prichádzali centre do 16-ky, ale z toho teda Ružomberok nevyťažil, že absolútne nič. Vôbec to tam všetko zbieral toť Mišo s oným, s Martinom Klavníkom. A vlastne presadili sa po nakopnutej lopte, kde Martin Boďa vyhral hlavičku, dobre vysunul Filipa Lichého a on to teda zobral na seba, už nešpekuloval a zakončil to úplne rutinérsky, by som povedal, pekne ľavačkou, čiže rozhodol o troch bodoch, lebo Pohronie v ofenzíve to bolo strašné niečo. Fú. A o tom, že Ružomberok mal 70% držanie lopty počas zápasu. Že bolo to viac menej také búšenie do nejakej 60. 70. minúty. To bolo viac menej búšenie do defenzívy Pohronia. Povedzme, potom to trošku tak povolili, povedzme, a začalo viacej hrať aj Pohronie a tlačiť, ale z toho tlaku si nevypracovalo Pohronie, že nič. A o tom, aký strašný zápas to bol, svedčí fakt, že za celý duel boli dve strely na bránu, Pohronie ani jednu, Ružomberok dve, pričom tá prvá bola taká boďová hlavička, ktorú Slančík mohol podľa mňa si aj nohou pristaviť, keby chcel, keby si strašne moc veril. Ale nie, nebola to až taká strašná hlavička. A druhá bola vlastne lichého gólová strela. A plus teda dosť štatistik strel na bránu sa to nepočítal, teda Mojžiš, ten tam v 82. minúte išiel kandidovať na gól roka. Skoro sa mu tyčka rozostúpila, vieš, no, keď ideme v tej biblickej tematike. Trafil z dobrých 30 metrov žrť, ale inak to bolo asi všetko, čo stojí za zmienku. Neviem. Bol som, čo sa týka ofenzívy, tak toto bolo na ligové mužstvo zo strany Pohronia extrémne málo. A preto som vlastne aj povedal pred chvíľkou to, čo som povedal, že ja to nevidím reálne na záchranu, hoci tam prišla, povedzme, kvalita, alebo teda prišli mená ako Chrien, Mihalík, stále majú Miloša Lačného, na ktorom bolo zasa strašne vidieť, ako on veľmi chce, ten entuziasmus mal neskutočný, do každej lopty chodil, ale to je málo proste, keď sa tam nepridá tá kvalita okolo neho, tak on tiež nie je všemocný. A Martin Chrien bude potrebovať čas, Jaro Mihalík sa síce snaží, ale tu si súhlasím vlastne s tým, čo podal Arpižon, z toho krídla sám za toľko neurobí a tým pádom oni sa musia len spoliehať na nulu vzadu, čo sa asi aj budú v tých ďalších zápasoch, a na to, že niečo uhalúzia hore. Fofana, ktorý prišiel teda prioritne ako stoper, ale všetky tri zápasy nár zatiaľ odohral na hrote,
nie je úplne zlý, on má dobré veci, vie zakryť loptu, dokonca s tou loptou je celkom šikovný na to, že má 2 metre a je to stoper. 21-ročný skúsený útočník, no, ktorý vie zahrať aj na stopérovi. Áno, ale... Tak Božko. Ale... Áno, to som chcel povedať. Mám nové CF lomeno CB do zostavy po sezóne. Úplne mi to inak rozhaduje štatistiky tieto veci. Ale na druhej strane v ofenzíve, v tom zakončení je žalostný totálne, lebo mal tam jednu situáciu, keď mu Hašek poslal super loptu do 16-ky. A on, neviem, že či sa nejako nestotožnil s tým postom hrotového útočníka, ale poslal to od brány. Na istotu. No. Takže, takto, keď aj bol nejaký závar a fakt tam boli dve príležitosti, kedy už po hrone to vyzeralo na fakt tutovku, tak to jednoducho, jak hovoria Češi, zazdili totálne a nebola z toho ani len strela na bránu. Takže, no. Takže po hrone je pre mňa... Už aj s tým, že som ich videl teraz osobne naživo celých 90 minút, hlavný adept na zostup. Ja viem, že to môže byť zápas jeden, ktorý im nevyšiel, ale asi to tak nebude. Ja sa na to teškám teraz cez víkend. Ja ich mám o 2 týždne znova. Pohronie Zlaté Moravce. O 2 týždne ich mám znova s Trenčínom, takže... No, ale hrá sa v Trenčíne či v Pohroni? Žiar hrá, myslím, doma. Nie, však teraz hrajú doma, oni hrajú v Trenčíne potom. Môžu, to v tej nadstavbe to tak tam hrá, že aj dvakrát. Čak, ale teraz som to pozeral, v Trenčíne hrajú. Tak potom idem do Trenčína. Tak to nebude až také peklo, Trenčín doma celkom fajn. Bude to peklo, lebo vieš, že hrá Trenčín, oni sú, takže buď alebo, oni buď ti tam dajú taký ofenzívny futbal smršť, že sa tešíš z toho. Ale na tej Umelke proti Pohroniu by to mohlo byť. To som si hovoril aj proti Mikulášu, že by to mohlo byť. No a iba ti poviem to, čo odznelo na začiatku podcastu. Niekto napríklad bol aj v Michalovciach na zápase, takže ešte stále si videl 4 góly. Áno. Pripúšťam. No ale kapitán, El Capitán. Áno, toto by som ja chcel načrtnúť. Ľudia, úprimne, ja som si to všimol asi v 50. minúte, že on je kapitán. Povedzte mi jednu vec, chalani, že je zápas so Slovanom, kde teda boli z toho hotoví, čo sa tam stalo. On bol minimálne v 3 góloch namočený a ďalší zápas je kapitán. No a zase bol v gole namočený, inak keď sme u toho. A dnes je namočený aj v podcaste napríklad. No. Prijal naše pozvanie tu. Však ale on i Blahut hral, nehral? Nehral. Počkaj, pozeral som to. Alebo a teda nehral. Nevšimol som si ho tam, Arby. Nehral. Ako to je možné, že si si ho nevšimol? Možno preto, že tam nebol. Ale keď to pretočíme na pozitívum, bol si aspoň v tej budke? Ježiš, nebol. No. Hoci, venku. Vonku som bol. Venku. Vonku som bol a trpím na to doteraz, že som bol vonku. Kokos, ja mám inak zajtra tú Žilinu mladých a ja sa tak strašne bojím, že čo tam bude. Keď dnes ráno som v Bratislave sadol do auta a ukázalo mi -1. Tam je strašne špecifické počasie, čo sa týka slnko-tieň. Tam je na slnečku pohodička, úplne v pohode, ale ako náhle si sadneš na tieň na tej tribúne, tak... Čistý mráz. No. Ale ani Filip, ani Samo. Tak, ani Patrik. Tu si jak zabrúsil do Púchova. Do Púchova. Pozeral som periférne na Miška Extraklasa. Tam sa dvihlo obočko. No áno, Extraklas som zahral. Mal tam v časoch najväčšej slávy po odchode zo Žiliny. Ja som sa až zasekol, na chvíľku som rozmýšľal, ty vole. Jak sa potešil, že konečne hráč, ktorého poznám. A nie je to Kapor. Nie, robí promo, dneska hrá Púchov pohár so Zlatými Moravcami, vieš. Kto to komentuje, Miško? Máš Púčov? Futbalnet to vysiela, takže netuším. Futbalnet? Takže Mišo Jantoška. My máme Košice Trnava. My máme Slovan Ružomberok a ja mám Košice Trnavu. To by som si aj naživo pozrel. Ale ja Púchov. Prizná sa, dneska som chcel ísť do Košic na futbal, ale nakoniec som si zmenil Nestaj? Plány. Čo stíhaš? Čo? Kedy hraje? Dnes? No, dnes o 6. O 6, no však dneska to robím. Dnes som chcel ísť, ale zmenil som si plány. Ty máš voľno? Nemám. Dneska. Mal som mať voľno, ale nakoniec som si to poprehadzoval. No, ale Púchov predstavil posilu z Brazílie. Alebo z Trenčína. Ramón. Dobre, ale už zabiehame moc hlboko cool. Do ligy. Hlboko do Ramóna. Pome. Cool. Ja som len chcel ešte podotknúť, že keď Zvolo hovoril o tých strelách na bránu, tak Pohronie v druhom zápase z troch na jar nevystrelilo na bránu supera. A zároveň by som sa vôbec nedivil, keby si všetko vypálilo v tom minulom stretnutí so Slovanom, ak to takto pôjde ďalej. No. Nie, úprimne.
9-bodová strata len na baráž, 11-bodová strata na záchranu, 10 kôl, ja im moc neviem. Bez strely na bránu. Nevidím tam ten potenciál na to, aby s tým dokázali niečo urobiť, hoci teda priviedli zaujímavých hráčov. Koľko ich majú ešte priniesť? Teraz som napočítal, že 16 posíl. Už ich musí byť viac. 16 ich bolo ešte, keď sme nahrávali prvý podcast a odvtedy tam prišiel minimálne 4 hráči. Teraz som pozeral 16. Ja zrovna dneska, keď som si notebook nedonesol, sa to opýtaš. Však idem z tohto, počkaj, keď rátam, že 1, 2, 3, 4, 5, hej, to som chcel dopreť. 5, 6, 7, 8, 9, keď rátame aj toto, 10, 11, 9, 10, tu už 11, čo? Nechci rátať, 3, 4, 5, 6, 7, inak 11 tam už tiež nie. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Diamandeo tam máš. No tu je. Aj Hunleta. To som tam nedával. Ja som ich narátal, Prachar tam bol? Bol. Tak 19. Prachar prišiel teraz, zo srede vzal. Ja som ich koho tam má? Ja som ich narátal 19. A koho máš, ak číta ešte? Však podľa Transfermarktu. Legián, Kapor, Fofana, Klabník, Šimčák, Čoralič, koľko vás tam bol? No. Sané, Straka, no. Chrien, Steinhübel, Ožvolda, no. Hašek, Šmatlák. No. Šmatlák nie. Šmatlák nie? Nie, Šmatlák nie. Svetlé šipky. Pozdrav. Tak minus 2, tak 17. Mihalík, Šandál. No, tak 17, keď to rátame aj toho. Jak sa volal ten oný? Pierre Hunlet. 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 Dáme tam teda aj toho srandistu. Však vás jak hadoch. Dobre, stačilo? Áno, 17. Tiež si myslím, že stačilo. Tak. Stačilo. Juventus, to je ten, ja 17, však, to je ten oný. Juventus Torci. To je ten Torci. Juventus Torci. Ja som na ňu zavudol úplne. Torci. To je ten dobre stavaný. A počkaj, ešte podpísali toho Ukrajinca, o ktorom nič nevieme. Ale to ide podľa mňa do mládeže. Lebo však to je nejaký mladý. Na čo? Torci Juventus. Napadol ma jedna nemiestná poznámka k tomu, ale radšej nie. Asi ne. Asi nie. Asi radšej nie. Nechaj tak. Si Slovák. No Slovák. Ináč ale Kapor je taký nový Pires. Podľa mňa to je ešte downgrade od Piresa. Za tie zápasy, čo som videl doteraz. Typologicky je úplne iný. On je to prerobený defenzívny záložník na stopera hlavne. To je úplne jedno. Hovoríme teraz... Na kiksy zameraný. Evidentne zle vyhodnocuje situácie, lebo s Boďom hen tak nemôže prehrať lavičku. On tam beha jak po minovom poli. Neby... Keď si ho pozrieš, ten pohyb, keby sa bál, že šlapne na niečo. Kľudne sa obhaj. Kľudne sa obhaj. Ešte čo sa usmievaš a príjmaš to? Nestačí, mi pozerať. Kto môže dať za teba 250 tisíc? To by ma ešte zaujímalo. Dodal za neho. Niekto za neho určite prišiel. A to je, nie, to je on, transfer market value. No jasné. 250 tisíc trhová cena. Preboha, no veď to. To len preto, že hral v Kanade a tam je všetko drahé. Aj Kapor. No. Ináč toto sme sa bavili, že vy tamto očko zhltnete, keď skloňujete Kapra? Že prihrávka na Kapra alebo nie. Na Kapora? Skloňoval som Kapora teraz tento zápas. A ja som to tušil mal Kapora. Nejde mi to do huby, ale... No, ale mal by si to isté, keď bol Vojtech Vorel, tak nemôžeš na Vorla, ale na Vorela. No som hovoril na Vorla. No nie, Vorela by si mal hovoriť. To je také, jak že hrával v Ružomberoku. No, ale je to tak, bohužiaľ. Na Kapora. Tak. Nemohol byť losos? Na lososa. Maťo Kolár ti píše. Ja viem, to je ono, to není na dotykové. No, čo? Vyskúšaj ešte. Ešte. Tam som povedal, že ešte. Tam to mačkaj. Dobre, už sa to tu zvrháva, poďme ďalej. Zápas číslo 4, ktorý tu mám. Arpy by mali. Arpy. Čo si mi to dal? Sereď, Zlaté, Moravce. Inak my sme tieto tri chujoviny rozoberali dosť dlho a teraz idú tri zápasy, ktorých sa bude o čom baviť. Dobre, si to povedal, tri chujoviny. Lenže idú zároveň aj zápasy, v ktorých možno netreba riešiť až toľko gólov. Netreba. Toto, akože, poďme toto spraviť vo forme debaty. Nejako sa nebavme veľmi o tom zápase, lebo tak, akože, Vion vyhrával značnú časť toho stretnutia.
a potom prišiel samotný záver. Ja len poviem, že okrajovo, že ten Samosúľa sa celkom pekne chytil, dal gól aj v pohári, dal gól aj v lige rýchlo. Fajn. A áno, ten zápas pohári som komentoval a veľmi pekné oživanie na ľavej strane. Páči sa mi, že v Žiline spravili priestor pre Dominika Javorčeka a ten je zranený na pol roka. Chudák, ale nie je to prvé zranenie. Není, no, s ním sa to ťahá. Ale keby človek si pozrel highlighty, alebo keď nejdeme úplne do toho zápasu, tak tam si myslíš, že si stačilo pozrieť len tie tri situácie a máš vybavené. Čak tam neboli iné. No. No, tak poďme na to. Čo sa stalo v Trnave v zápase Sereď Zlaté Moravce v 88. minúte, preto to bolo? Tak nejak na prelome. No, Lukáš boxoval tu nášho kolegu zložil na zem. Bývalého Marina. Áno, hlavný rozhodca Rúc odpískal jedenástku, teda takto v samom závere. Po situácii, ktorú ja na prvý pohľad som si povedal, že úplne bežná, lebo toto musí bránkar jednoducho riešiť takýmto spôsobom. Ja a podľa mňa Lukáš to riešil dobre. Napriek tomu, že sa pošmykol, teda než išiel do toho boxovania. Ale išiel do ňoho bokom, nebolo tam koleno, čo bol jeden z argumentov, že najskôr bolo koleno. Pýtal som sa na to viacerých rozhodcov vyslovene na tú situáciu a povedali, že to bolo bohužiaľ zle vyhodnotené. Že celá tá situácia, že mohol z toho uhla vidieť, že najskôr bol kontakt s Ľubičičom predtým, než boxoval, ale že napriek tomu si myslia, že to bolo zle vyhodnotené a nemala sa kopať jedenástka, obzvlášť keď sa končil riadny hrací čas. Viete, aký je rozdiel medzi Bocianom a obzvlášťom? No, toto bude blbosť na poď. Bocian si rád stavia svoje hniezda na vyvýšených miestach, obzvlášť na komínoch. Prepač. Opäť sa budem opakovať. Mňa tak baví, aký my sme na tie naše pičoviny, každý hrdý. Tieto dead jokes si ideme. Ale mali by sme vyrobiť nejaký merch s týmto. Určite. Lebo to sa bude predávať. A nejaké kolabo s futbalovou lopatou. Dobre, chlapci. No zase futbalová lopata. To je normálne, jak Tatran Prešov a Matúš Marci. Nie, ale ja som povedal, že iba kolabo. Nič iné som nepovedal. S futbalovou lopatou. Však ale on vie vyťahovať tie najlepšie hlášky. Vie. Uznávam. Pokračujeme. No a to, že zapískal hlavný rozhodca blbosť, mu mohlo byť jasné už potom, keď 10 minút sa tam hráči dohadovali, že to nechcú ísť kopať. Mm. Klobúk dole. On to už nezoberie späť. Čo ja viem, tak môže sa poradiť, vieš, postraným a povedať, to že môže, nie je. Ale to môže. Videli sme v 97. takú poradu. Áno. No teraz o 20 rokov neskôr asistent rozhodcu povedal, že on mu nič nepovedal, ale však tiež je tam čiastočne v Trnava zakomponovaná. To je jedno. Ale chalani, ale ma, neviem, no neviem, nepríde mi, je to naozaj nezvyklý zjav, že rozhodca by takéto niečo urobil. Ale ja som chcel len k tomu postranému, že on tam bol celkom blízko k tej situácii. Bol, neviem, akože čo sa tam udialo. V každom prípade toto bola chyba rozhodcu, to si musíme priznať. Neviem, či by som za tým hľadal až takýto komplot, nie, ako Marek nie, Ondrejka nie. Na sociálnych sieťach. Ja rozumiem, že tam boli emócie. Ja by som bol tiež kurva nasraný, keby takéto niečo sa mi stane v zápase. Ja by som nedohral ten zápas určite. No, akože to bolo tiež možno jedno z riešení radikálnych, ale bolo. No a potom nie, akože ja by som dostal červenú kartu určite. Ja aj tak to myslíš. A tak ty by si dostal už v 30. minúte za nejakú šmíkačku na vystretú nohu, na stojnú. Ale vieš, ide strašne niekde v rohu ihriska úplne nezmyselná. Úplná blbosť, úplná blbosť. Pri rozohrávke. A ideálne pri striedačke. No. A vy ste videli toho, čo striedal, nie? Vtedy také video je virálne strašne, že typek vybehol na ihrisko, rozohralo sa, hneď tak rukou ho trošku pohľadil po tvári jedného a hneď ho vylúčil a poslal preho. Ten úplne prekvapený, že čo sa stalo, taký úplne tento výraz. Mm. No, tak to by si bol ty. Ale ja by som sa ešte trošku pristavil pri tom trénerovi Arabkovi, lebo dobre. Akože rozumiem, že sa hrá o body, niečo chcú, ale Sereď je v hornej šestke, čo nečakal nikto. To je prvá vec. Áno. Druhá vec, stalo sa to v zápase proti tomu istému súperovi, ktorý v prvom vzájomnom minulú sezónu. Pred rokom to. No hej. Ale vzájomnom zápase spravil takýto čin, ale tak čegleja do každého Fortuna ligového tímu. To by som si poprosil. Chápem, že to nedokáže spraviť každý, ale jednoducho, ja neviem, mňa by to nepustilo, aj keby som bol tréner. Ale mňa vieš ešte,
čo prekvapuje, že víkend predtým zápas Zlaté Moravce, Dunajská Streda a bol tam tréner Jarabek si pozrieť ten zápas. A ešte celkom s Peťom Čeglejom sa bavili tak uvoľnenie aj o budúcnosti, že čo, ako, kto. A víkend na to ešte hráč a tréner, ktorí sa veľmi dobre poznajú, prídu do hentaké debaty a Jarabek ho pošle do... No jasné. Akože neviem, podľa mňa sú veci väčšie než body. Áno, a v zápase, kde ako de facto se redí, o nič nejde. Áno, presne to hovorím, že oni sú v hornej šestke, oni sú za vodou a v zásade už nemusia nič riešiť. Ja viem, že chcú hrať teda nejakú slušnú partiu tam, ale... Myslím si, že ten výraz Romana Hašu to celé len dotvára. Hej, tak oni nechceli z nich dokopať, no. Len Balkánci. No. Balkánci. Tak zase, ale toto na druhej strane zase Jureškina chápem, lebo keď si legionár v týme, musíš byť, vieš, dvakrát lepší než domáci a hráš proste o to, aby si sa presadil, aby si sa predal niekde ďalej, čo predpokladám, ale že Jureškina chce. Ale tu platí to isté, niektoré veci sú viac ako body. Áno, áno, sú. Ten hej. Istý princíp, to je... Ale všimol som si jednu vec po tých pozápasových vyjadreniach. Andrej Fábry v živote nepovedal za celú svoju kariéru toľko slov na pozápasovom rozhovore, ako v reakcii na túto situáciu. To je pravda. Nepočul som to. Stý zápas som s ním robil v Dunajskej Strede, keď odohral stý ligový zápas. A že pocity sú výborné. Ja som sa ho pýtal, keď sa vrátil do Serede a po prípravnom zápase generálka na Slovanie. Pýtal som sa ho, ako sa to teda upieklo, čo ako. A on tiež odpoveď prišiel, že no, boli sme v kontakte dlhšie, ale som rád, že nakoniec teda som tu. Som rád. No, tak... Čo ti poviem? Taká situácia, že... Ale ešte keby to nebolo aj Sereď. Čo... Áno. Hovoríme o tom klube, že ty nemôžeš mať rád, ani keby si chcel. Mm. Pochváliš ich za prvé dve kola, že sympaticky hrajú. No jasné, okay, jasné. Proste strašné očko by si spravili u ľudí, keby sa zachovali tak, jak by sa mali. Ale toto nie je na hráčov, lebo videli sme, že tí hráči... Áno. Hráči nechceli, to je skôr toto na trénera, no, trošku. Tam bola vidieť tá reakcia jednoducho na kamere, že za ním prišli Haša Čeglej. Hej. Haša mu evidentne prišiel teda povedať, že oni to nechcú skopať nikto. No, a že nechcú to, na čo mu evidentne z tej gestikulácie trénera Jarabka bolo vidieť, že tréner vynadal, že čo špekulujú. A tá reakcia Peťa Čegleja bola tiež, že keď si to správne pamätám, ak som mu čítal spier, lebo to bolo vidieť, čo hovorí, že tak toto si zapamätám, alebo niečo v takom zmysle. Hej. Áno, a on niečo ešte v tom, že takýmto štýlom chcete získať body, niečo takému tam tuším, Peťo spomínal. No a funguje tá analógia, ako sa hovorí, chudobnému aj zrnca vykypí a potom dostali tí kokos ešte gol. Ale to ja to úplne rozumiem tomu, po tejto situácii, že koncentrácia úplne vypadla. Koncentrácia vypadla, ale jednoducho musíš sa sústrediť. Pre nich aj bod stále akože dobrý. Presne tak, bod bol pre nich dobrý z Osereďa, alebo to z Trnavy z Osereďa a škoda, no, mne je výhonu ľúto v tomto prípade. A no to je... Ja viem, že ťažko sa hľadajú slova po takomto niečom. A netvrdím ani, že rozhodca Rúc je nejaký zlý, že, to neviem, že by to spravil na schvál, ale jednoducho v tomto prípade ich zarezal. Práve, že... Ale tak videli sme, že stane sa každému, každý robí chyby, Ivan Kružbiak, jasné. Trenčín, Dunajská Streda, to isté, akože verím tomu, že to nebolo na schvál. A on ešte, ja čo ho poznám z druhej ligy, tak on aj osobne mi príde taký, akože jeden z tých posledných, čo by chcel nejaký. Viacero naozaj. Ľudí sa tak vyjadrilo, no. Že on je dobrý chalán, no. A teda, že určite to nemyslel, že to nemyslel zle. A no uvidíme. Inak mňa trošku zarazil ešte ten extatický hlásateľ zo Serede, čo tam vrieskal, ty vole. Ale kvôli nemu, máme vždycky problém s highlightami. S ruchmi. A ešte čo sa týka Rúca, tak to, čo si ty povedal, Arpi, asi aj pri tom, ako riešil potom tú celú situáciu, to bolo vidieť, že proste on... Hráči tam nechceli kopať, bolo tam niekoľko minút, sa nič nedialo, že možno tam čo. Si to pýtalo takéto ráznejšie zasiahnutie. Ale ak sa nemýlim, to bol jeho tretí zápas v lige. No, veľa ich nepískal zatiaľ. No. Je to možné. Tak vzýšlo to aj z toho, že sa hralo celé kolo naraz, čiže potrebuješ 6 rozhodcov, 6 rozhodcov za VAR, ktorí sú vyškolení, čiže náročná situácia. No a čo sme chceli? Na nejakú dobu bol asi posledný, predpokladám. Toto som chcel povedať, že asi si teda oddychne, no, od Fortuna ligy na chvíľu.
Musím povedať ešte, že sme sa v redakcii, ale teda kolega sa snažil riešiť vlastne celú tú situáciu aj s Marianom Ružbarským, ktorý ale zaujal takéto stanovisko, že oni si to musia celé rozanalyzovať a blablabla. Ja neviem, čo chcú analyzovať zase na tom, že ten Lukáč do ňoho skočil, okej, všetci... Keď si pozrieš tie zábery, stačí si to raz takto pozrieť. Keď to tu Hamšo pustí, ja to za 5 sekúnd zanalizujem. Hej. Takže neviem, čo ešte v pondelok chceli analyzovať, ale dobre, no. Bohužiaľ. Sme zasa boli svedkami. Musím povedať, že veľmi dlho, neviem, či mi to tak príde, len preto, že sme mali prestávku zimnú, ale veľmi dlho sme neriešili žiadny takýto rozhodcovský exces. A po dlhej dobe proste prišlo niečo takéto, ale... Škoda, no, že sa zase o takomto niečo musíme baviť. Inak čakali sme od tohto kola veľa, ešte pred pár týždňami sme si mysleli, že sa bude hrať až do posledného a nakoniec to bolo celkom sklamanie. No, 3 zápasy, ktoré neboli veľmi zaujímavé po tej diváckej stránke a 2 excesy, ktoré nepotešili. No. Ja, z tejto dolnej kamery je to inak myslím, že vidieť najlepšie. Bokom ale, do neho skočilo. Ale čo si myslím, že možno zmiatlo rozhodcu, že skúsme sa na to pozrieť ešte z druhej strany, no. Že ten Ljubičić sa trošku prikrčil a tým, že ten Paťo Lukáč išiel do toho tak dôrazne, že lebo on cez neho takým polokotulom prepadol, že možno ono to vyzeralo horšie, ako čo sa v realite stalo. A tak ale Marin vie, Marin tomu vieš, pridal. Mišo, povedz nám tvoj pohľad. Takto sa to nerobí do psej matere. Nie, no, asi sa prikloníme na stranu rozhorčených hráčov on v tomto prípade. Tak. Ale na druhej strane, ja verím tomu, že sa tak pozitívne naserú a v zápase s Pohroním uvidím dobrý futbal od Zlatých Moraviec. No, no, ako môže byť. Inak ja som sa tak zamýšľal včera, keď sme skladali zostavu kola, že či Roka Jureškina dať na tú ľavú stranu, lebo predsa len premenil on tú penaltu, zobral to nejako na seba, potom ešte nacentroval Radičovi na gól. A nakoniec som sa rozhodol aj ja, že zobral som to nejako na seba, že sme ho tam dali. A vysvetlím aj prečo, lebo hoci nie je to jeho chyba, proste sa tá penalta odpískala, bola odpískaná, on ho dal, hral dobre a nemali by takéto morálne veci rozhodovať o tom, či niekto bude v zostave kola alebo nebude. On už dlhodobo podáva dobré výkony. Tak aj tretíkrát za sebou je v zostave kola. 5 gólov, 4 asistencie, myslím si, na ľavého beka. Na ľavého obrancu. Výborné. Počkaj, ale teraz mu niekto povie, že to nie je tréning. No, zlakne sa. No. Lebo mal povesť. Ale ja som to tu už spomínal raz, že Roko je teda z takých lepších rodinných pomerov a že on aj keď sa tak vyjadil, čo sa týka nejakého ďalšieho klubu, pretože teraz mu ide, tak on aj povedal, že on nejako podmienky by mu stačili jak v Seredi, len teda samozrejme po futbalovej stránke by si určite ešte chcel niečo dokázať. Myslím si, že debatku o dianie v Trnave medzi Sereďou a Zlatými Moravcami sme si zhodnotili celkom pestro a bohato. A môžeme sa posunúť ku posledným dvom zápasom a ku posledným dvom stretnutiam, ktoré mohli byť akými takými najväčšími ťahákmi tohto kola. A najprv sa pozrieme na juh Slovenska a na Žitný ostrov a povieme si čo to viac o stretnutí medzi DAC a Žilinou. A to je zápas, ktorý pri našej prednahrávacej deľbe pripadol Hamšovi. Nech sa páči. Vstup do zápasu. Žilinčania už v tretej minúte prehrávali, Krstovič dal 2, v podstate v tom zápase také isté veľmi pekné góly spoza pokutového územia, napodobnil ho v druhom dejstve po zmene strán aj Rusnák. A toto si myslím, že ak by sa nejak detailne rozobrali tie góly, je to v podstate, čo, na čo trpí Žilina počas celej sezóny. Pred tými gólmi školácké chyby, úplne zbytočná strata lopty a Dunajská Streda, keď vyhráva doma pred vlastnými divákmi, keď už chvala Bohu teda mohla byť aj 50% návštevnosť, tak to je 12. hráč. Rýchla otázočka a podľa mňa zvolá asi bude lepšie vedieť. To bolo v tejto sezóne na začiatku alebo ešte minulý ročník, že Žilinčania dostávali tak rýchle góly na začiatku? My sme to riešili v jednej časti sezóny. Tu teraz v 11. kole dostali v 14. sekunde a o týždeň neskôr dostali v prvej minúte v nejakej 50. sekunde gól. Okay. Tak, teraz tretia minúta, takže znova. Ako, áno, nie je to akože 11. 13. sekunda, ale pripomenulo mi to presne to isté. No a Žilinčania vyzeralo to, že sa dostanú do zápasu, bolo 1-1. Oni inak paradoxne mali z toho zápasu viac, aj tie štatistiky to nejak potvrdia. Ja keď som tak zbežne pozeral aj ten zápas, tak aj Špako so Stanom Velickým sa tak zhodli, že ten zápas by zniesol asi trošku iný výsledok, akým to skončilo. A
neviem, chalani, skúste možno aj vy, Elvis, Mašike, zatiaľ to Žiline nie je úplne ono, teda podľa mňa. Ja som ho typoval na najväčší trop prestupovej zimy, čiže mňa to zatiaľ neprekvapuje. Tenton. Inak po ceste Mašike. Sem som predbiehal na diaľnici Karola Belánika, to len taká vsúka. A... Jaké má auto? Krstovič. Audi A8. A Krstovič sa chytil potom, teda, čo nejak prenikli aj k nám informácie, že v Zlatých Moravciach cez polčas tréner Žanéru vyhodil zo šatne Krstoviča a teda nič iné s verencom nepovedal, tak sa tak správne nasral aj v iné dne a ďalší víkend dal 3 góly a aj na tej tlačovke Žanéru potom povedal, neviem úplne doslovne, ale niečo v tom štýle, že nie veľa klubov má hráčov do 21 rokov, ktorí vedia dať hat-trick, no tak neviem. Tak ale pre Boha, on bol najlepší strelec Černohorskej ligy. Černohorský rezeň. Ty mi to povieš, Trnavy. Černohorskej ligy. A ja som od neho čakal takéto niečo už dávno, keď to robil. Ako tínedžer. Keď príde ti chlapec z Trvené zväzdy Belehrad, tak mohol by góly dávať, ne? 5 gólov momentálne vo Fortuna lige. Takže Krstovič tomu vyšiel zápas a myslím si, že možno, lebo my sme ho aj v niektorých tých zápasoch, myslím, chválili za to, ako hrá chrbtom k bráne, ako sa pohybuje po tom ihrisku, ale nebol až tak gólový. Takže myslím si, že teraz v tomto zápase sa možno tak odtrhol a uvidíme teda v tých najbližších kolách. A zase to bude aj pre neho trošku skúška, pretože bude hrať proti ťažším súperom z tej vrchnej šestky, takže a ja som teda zvedavý na jeho výkony, ale Dunajská sa teda minimálne výsledkovo rehabilitovala fanúšikom za ten minulotýžňový výbuch v Zlatých Moravciach. Aj herne, nie? Ja si myslím, že celkom aj herne. Herne, áno, ale aspoň to, čo som ja videl a čo som si aj tak zisťoval, tak tá Žilina ako bola lepšia v tom zápase. Z tých highlightov to až tak nevyzeralo. Čo keď máš vzadu rešeto, vieš? No veď to je to a to je to, na čo trpí možno Žilina v celej sezóne. Chýba nejaký líder obrany. Ale... Musím dodať a to, čo povedal teraz Andy, že tie gólové akcie, akože malo to hlavu a petu zo strany Dunajskej. Hlavne ten tretí, tá centrovaná lopta na Krstoviča, to bolo absolútne vidieť, že to je z tréningu nacvičená vec. Výborný nábeh do priestoru, výborný center vlastne do miest, kam ti brankár nepôjde, čiže super. Takže aj pred vlastnými divákmi Dunajska dala 3 góly, čiže myslím si, že Dunajská, ešte tam si to podľa mňa trošku potrebuje sadnúť a Žanéru si musí vyskúšať ešte viacero veci tam s tými hráčmi, ale oni môžu byť zaujímaví. Ja som taký skeptik, lebo mal na to celú zimnú prípravu a nevidím žiadne výsledky. Akože dobre, teraz vyhrali 3-1, ale čo sa týka herného prejavu, tak nevidím tam žiadne výsledky. Príde mi to strašne všetko, že dobre, nejaká kompaktná defenzíva tam je evidentne, ale hore je to celé na náhodu. No na Dunajskú stredu je to málo, to si povedzme tak, na rovinu. Tak. No a asi sa môžeme dostať k tomu pozápasovému alebo predzápasovému. Teda celé kolo bolo teraz s tým bannerom Stop vojne, teda aj Fortuna Liga chcela vyjadriť nejakú podporu tomu, čo sa momentálne deje na Ukrajine. Myslím si, že aj my všetci, čo tu sedíme, sme toho jednotného názoru, že to by sa tam teda jednoznačne diať nemalo, čo sa deje. A chválime tých 10 klubov, ktoré sa tomu podujali a ktoré teda pred zápasom držali ten transparent. No a vlnu debaty rozvírili dva kluby. Slovan Bratislava, tam sa ešte pozastavíme viackrát, dnes si myslím, na Margo Derby. No a čo sa týka Dunajskej stredy, to je druhý klub, ktorý nedržal transparent a myslím si, že tam aj zvolo bude mať nejaké zaujímavé infošky. Tak zaujímavé infošky. Oni nám včera po dvoch dňoch mlčania poslali svoje stanovisko k tomu, že prečo tak neurobili. A obrátil sa mi žalúdok, keď som si to prečítal, čo tam napísali, lebo Slovan to zahral na nejakú tú apolitickosť, že jednoducho nechcú miešať. Áno, čo je nechcú smiešné, ale futbal dobre. S politikou, čo je smiešné, ale keď si to teraz dám do kontrastu s tým, čo nám včera poslala Dunajská streda, tak... Vysoká škola diplomácie. Vysoká škola diplomácie, presne tak. Lebo Dunajská streda sa... vyjadrila, že oni sa chceli odfotiť s banerom, ale oni chceli sami. Oni sa vraj so Žilinou dohodli, že každé mužstvo sa odfotí s banerom osve pri predzápasovom fotení. Žilinčania sa s ním fotili prví, to sme všetci videli,
A vraj teda hráči Dunajskej Stredy už boli rozbehnutí po ihrisku, tak už nevideli zmysel v tom, aby ich volali naspäť, aby sa šli s tým banerom odfotiť. Čo na čo? Takže Dunajská Streda to vlastne povedala, že oni to bohužiaľ organizačne nezvládli. Ale? Informácia tvoja? Čo? Jaj, ježiš, ozaj. Ale... Čakali sme všetci na to. Ale teda informácie, ktoré máme, sú také, že na predzápasovej porade s delegátom, kde sa takéto tie veci riešia, čo sa bude deť pred zápasom, či sú nejaké ceremoniály pred zápasom a takto, sa Dunajská Streda teda vyjadrila, že ona nepodporí túto iniciatívu od ULK a teda nebude sa s banerom fotiť. Následne teda prišlo takéto hlasne, že oni sa chceli sami, lebo oni sú asi 5-ročné deti, evidentne. Ale vieš, ak to mohli uhrať? Mohli povedať, že my máme žlto-modré dresy. Áno. Áno. Čo je samo o sebe. Skôr by som toto čakal. Podpora, akože to by uhrali, elegantne by to uhrali. Ale no... Počkaj, zajtra bude nové vyjadrenie. Zajtra. Ale samozrejme, každému je jasné, čo za tým je v oboch prípadoch, v prípade Dunajskej Stredy a v prípade Slovana Bratislava. Tí, ktorí možno nemajú taký prehľad, čo sa týka toho, tak MOL je hlavný sponzor Dunajskej Stredy. Čiže ropa, zemný plyn, odkiaľ ide? Z Dunajskej Stredy. Zo Žitného ostrova vyviera. Takže Rúska, tam máme prvý problémik, no a Grafobal v Slovane má nejaké kšefty smerom na východ do Ruskej federácie. Takže túto. Apolitickosti. Apolitickosti a k tomu, že chlapci sa už nevideli zmysel v tom, aby sa ešte odfotili s banerom. Takže tak. To bola taká výhovorka podľa mňa na úrovni Lamkela z jeho. Že prečo si prišiel v drese. Nie, to bola výhovorka na úrovni mojej 7-ročnej sestry, alebo mojho 10-ročného brata, aby som im nekryudil, ktorý minulý týždeň nešiel do školy, lebo ráno máme povedal, že on sa zle vyspal, tak ho ráno prehnalo. Tak nešiel do školy. Takže to je taká výhovorka na tejto úrovni. A v konečnom dôsledku sa im to všetko vracia naspäť, pretože na tej predzápasovej porade je to každý, kto tam bol, počul. A tých zdrojov, ktoré toto potvrdili, že povedali, že sa s tým banerom fotiť nebudú, tam je viacej. Tak. A mal som také avízo už aj pred samotným kolom. Deň dopredu som mal avízo o Slovane napríklad, že do toho nejde. Takže ja som z toho veľmi sklamaný, že niekto aj takýto banálny prejav nejaké solidarity... Aj ten banner bol bielo-červený a nebol v nejakých ukrajinských farbách, aby to proste jednoducho... Jano Kmeť to písal na Twitter, že keď sa to dohadovalo počas týždňa, alebo teda počas tých dní pred zápasom, tak sa veľmi dbalo na to, aby ten plagát bol apolitický a nevyjadroval podporu ani jednej, ani druhej strane, ale že aby jednoducho dával najavo to, že vojna. Chcú len povedať, že vojna. Takže ja som veľmi sklamaný z prístupu týchto dvoch klubov a poviem to otvorene, je to hanba, tento prístup, ktorý oni predviedli. Aj Slovan, aj Dunajská Streda. Inak toto isté povedali aj niektorí fanúšikovia Slovana na Twitteri, napríklad Paľo Prelovský povedal, že sa hanbí. A ja môžem za seba povedať, že som hrdý na Trnavu, že to spravili a môžem povedať, že každý má zafixovaného ako Trnaváka, ale takisto by som sa hanbil ako pes za svoj klub, keby takéto niečo spravil. Trnavský pes. Ale zo Slovanu aspoň také pozitívum dva Gruzinci. Gruzinci. Ešte nie sme pri Slovani. Ja, že 3 televízory povieš. Nie, tak keď už sme boli pri tejto téme, tak určite oni dva také pozitívum. Tak ešte aby nie po tej histórii Ruska s Gruzinskom. Áno, no. To je druhá vec. No, ale fakt... Trošku ma mrzí, že proste ostatní spoluhráči sa k ním nepridali. Hej, jasné. A na Dunajskej Strede, čo ma veľmi mrzí, je fakt, že ešte pár týždňov dozadu tam bol Danilo Bezkorovajný. Mali ukrajinského hráča, ktorý je stále kmeňovým hráčom Dunajskej Stredy, lebo on je v Kazachstane iba na hosťovaní. A ja to tak napluli svojmu vlastnému hráčovi do ksichtu. A on dokonca, ak sa nemýlim, niekde aj verejne prehlásil, že by šiel, že je ochotný. No? To bol rozhovor s Janom Jasem. Áno, šport. Povedal, aktuality. Že ak mu príde povolávací rozkaz, tak príde. No, ale konšpirácia. Vedela Dunajská Streda o útoku Ruska na Ukrajinu, keď poslala Bezkorovajného do Astany? Toto je, vieš, čo mi to príde na aké úrovni?
Stevie ráno pondelok, keď príde do redakcie. Áno. Pred strihaním Fortuna Liga. Bože, pred strihaním Fortuna Liga. Všetky konšpirácie sveta. Hej. Ale tak vieš, ak Pesko sa už rozutekal do Kazachstanu, nevideli zmysel akože nejak pripomínať tento konflikt, že by to boli spojení nejako s ním. Že ešte, že tak nemusíme podporovať nášho hráča. No, chvala Bohu. Krásne. Dobre, Dunajská Streda vyhrala 3-1. Ukončila sériu 4 ligových zápasov bez víťazstva. Čo sa týka Žiliny, tak tá na jar strieda prehru, výhru, doma, vonku a tak ďalej. A môžeme ísť k poslednému zápasu, ktorý sme mali na programe. Tak sme vás tu napínali ako gumu v gatiach. A Zvolo nám otvorí debatku o Slovane a Trnave. Pre mosti. Poď, Somarský mostík. Je zaujímavé, že my sme ich tu napínali a pri tomto derby moc napíname nebolo. Bolo vypnuté od začiatku. A to nebolo prvýkrát. A premostím teda opäť iba k tomu, že je to hanba aj zo strany Slovana Bratislava, ten istý prístup. Keď už mám nadviazať na to, o čom sme sa bavili v Dunajskej Strede, že jednoducho takúto iniciatívu nepodporili. Tam dokonca od samotných fanúšikov Slovana idú hlasy, že proste oni by to asi nepodporili ani, aj keby tam ten grafobal možno nebol. Lebo vieme, aký postoj a proste svetonázor má Ivan Kmotrík mladší. Už nám ho raz verejne odprezentoval po finále Slovenského pohára. A som sa celkom bavil na tom, čo písali chalani, že sú radi, že sektor za bránou nevytiahol počas zápasu ruské vlajky, že trpli počas celých 90 minút. Ale toto mi príde taká trošku schizofrénia, lebo vieš, postoj, ktorý vyjadril po zápase s Ružomberkom, nebol zrovna ruský. Bolo to tak... Hej. No, že už sa to teraz tak nejak spojilo? Asi všetko dokopy. Fajnovo. Nie, a... Dobre, zhodneme sa teda na tom, že odsudzujeme samozrejme vojnu a aj správanie Slovana Dunajskej Stredy. A čo odsudzujeme ešte, kým sa dostaneme k zápasu, lebo však tam nie je nejako extrémoc, čo hodnotí, ten zápas priniesol takú taktickú bitku a ono sa to možno aj dalo čakať, keďže tréneri Vajzaj a Šparík sú takí pragmatici futbaloví, tak dalo sa čakať, že to nebude nejaké ofenzívne divadlo, ale skôr taktický boj a to nám vlastne ten futbal aj priniesol. A dobre to povedal, myslím, Sapi včera, keď sme sa bavili, že Trnava tam jednoducho získala bod a že naviac v tom zápase jednoducho nemala. A preto aj myslím, že tréner Gašparík dobre povedal, že sú spokojní s tým, že tam ten bod získali. A aj pre ligu je to. Bolo by asi pre ligu z hľadiska nejakej tej dramatičnosti lepšie, keby tam Trnava vyhrala a ten rozdiel by bol 5-bodový. Ale dobre, Slovan nemá dvojciferný náskok pred druhým tímom po základnej časti, čiže svojím spôsobom to môže byť ešte zaujímavé, len Trnava musí začať vyhrávať, lebo z troch zápasov má 3 body za 3 remízy. Čiže musí začať zbierať trojbodové zápisy. A k tomu ešte, čo som teda chcel povedať, je druhá téma, ktorá týmto derby veľmi, alebo po tomto derby veľmi rezonovala, a to bolo správanie jedného teda konkrétneho diváka, pán Slamku. Myslím, že Slamka sa volá. Ale voči Martinovi Škrtelovi. Poznáte ho z filmu Jápadov. Áno, Jápadov, hej. Pretože toto povedať, to neprijal by som to ani najhoršiemu nepriateľovi, ani človeku, ktorého nemám rád a nemám voči nemu žiadny rešpekt, by som neprijal takéto niečo, čo tam ten pán vykríkol Martinovi Škrtelovi, ktorý mu nič neurobil. Jaroslav Slamka. Áno, Jaroslav Slamka, ktorý mu nič neurobil absolútne. A Maťo Škrtel sa teda aj vyjadril na webe, že sa mu tento pán pokúšal ospravedlniť, čo Martin neprijal, a úprimne sa mu vôbec nečudujem a ani ho za to nejako neodsudzujem, lebo toto je fakt absolútne cez čiaru, čo predviedol pán. A kvitujem teda aj Vladimíra Vajsa, ktorý sa okamžite otočil a zastal si teda Martina Škrtela, lebo toto jednoducho, toto nepatrí nikam, nie že toto nepatrí na futbal, toto nepatrí do absolútne žiadnej sféry spoločenského života, aby takéto niečo niekto dokázal vypustiť z huby, ako vypustil túto tento pán. Takže to je ďalšia vec. Verím, že Slovan v sebe nájde dosť slušnosti, aby sa za tohto fanúšika verejne ospravedlnil, lebo mi to príde zase také strkanie hlavy do piesku alibistické. Myslíš, tak jak po derby? Ak s tým, že sa ospravedlňa? Mm.
Ale palec hore minimálne teda pre trénera Weissa. Určite. Obrovský klobúčik. A on že vraj vybehol aj na tribúnu. Áno, že on keby mohol, že tam by to bolo ešte zaujímavé. Čo sme teda mali nejaké informácie. Len toľko som chcel. K samotnému zápasu už teda nemoc čo povedať. Slovan bol lepší počas stretnutia, akože možno by si aj ten jeden gólik zaslúžil, ale práve teda Maťo Škrtel bol hrdina momentu, keď im to v 88. minúte vyhlavičkoval z prázdnej brány. A bolo to jedno z tých slabších derby, ktoré nejako výrazne sa do histórie nezapíše. No a inak ešte klobúk dole pred tímom z okresu Hlohovec, ktorý trénuje tento pán z filmu Japadoch. Lebo ukončil s ním spoluprácu. Áno. Takže bodaj by sa takto postavili rozumne všetky kluby, keď nejaká situácia vyvstane. Ale pritom je to obyčajná dedina, ktorá to nemusela nejako riešiť. No jasne, že nemusela, ale práve preto klobúk dole pred nimi ešte. A inak tam je vidieť pekne aj ten kontrast, keď ste teraz teda vyťahli túto informáciu medzi hráčom, ktorého by tu mali nosiť pomaly na rukách a človekom, tak, ktorý v úvodzovkách vo futbale nič nedokázal. To už ani nehovorím, že Martin Škrtel je jedna z troch najvýraznejších osobností slovenského futbalu v ére samostatnosti. A takéhoto človeka tu máme nosiť na rukách a ruky nohy mu boskávať, že on sa ešte rozhodol na koniec kariéry si prísť zahrať na Slovensko. Po každom jednom zápase sa ochotne fotí s divákmi, aj súperovými jednoducho. Bol som v Žiari nad Hronom, kde po zápase za ním chodili proste decka a fanúšikovia, že sa s ním chcú odfotiť a veľmi ochotne pouzoval, čiže klobúk dolu pred Martinom a ja verím, že ho to až tak neznechutí a že teda bude pokračovať ďalej, lebo on sám povedal, že počul výkriky aj z kotla. Áno. A že jednoducho to takto to, ok, nejaká kultúra, ale tak to nejak k tomu derby patrí, povedzme, že ho mu nadávali drevák, hento, toto proste. Ale toto je úplne cez čiaru. Jasné. No a pevne veríme teda, ako to podala Andrej, že jeho to neznechutí, no a povedzme si na rovinu, do nejakej budúcnosti by sme boli určite radi, ak by sa ešte takíto futbalisti vrátili na slovenské trávniky a povedzme si na rovinu, toto asi nie je úplne dobrá reklama pre nich. Určite nie. A tak ja si myslím, že Hulváti sú všade zase na druhú stranu, aby sme nehovorili iba na našu kultúru. To je pravda. Ja som to teraz akože nemyslel, že iba u nás toto sa deje všade. No, len toto som chcel uviezť zo sveta, neviem, či si pamätáte príklad Luisa van Gaala, ktorému skandoval dokonca celý kotol, aby som nepovedal blbosť, ale myslím, že Feyenoordu Rotterdam, že žena Luisa van Gaala má rakovinu a žena Luisa van Gaala naozaj na rakovinu zomrela, čiže nie je to len na Slovensku. Ale znova to je to, že kvázi domáci. Tiež dokázal veľa vo svojej trénerskej kariére a práve doma mu to takto osolili. Tak ak Škrtel, kde prišiel do svojej krajiny, kde fakt by mal mať tú pozíciu a úplne inú, ako sa s ním tí ľudia bavili. Je to smutné, že sa o takýchto veciach musíme stále baviť. Veľmi by som si prijal, aby to derby zaujalo niečím iným, ale bohužiaľ tentokrát to je takto. Ale na druhej strane musím povedať, že som rád, že tu nemusím so zvesenou hlavou konštatovať, že sa 400 ľudí tlklo na ihrisku. Takže, áno. Takže sa hralo 90. Takže vlastne no, posun. Jaký upgrade. No. Ani nikto nedostal kopanec do hlavy za bránou, takže... To bolo v 16. A, dokonca. Takže toľko k tomuto zápasu. Ja hovorím... Ešte raz opakujem, už som to povedal asi trikrát, ale že z toho zápasu nie je moc nejako evidentne, nejako hlbšie čo rozoberať. Trnava dobre postavený defenzívny blok, Slovan vzadu kompaktný, vpredu nejako sa nedokázal presadzovať výraznejšie počas zápasu. Čo mal to vyriešil Takáč, čo nevyriešil, vyriešil Škrtel a 0-0 je spravodlivé asi. Ale Chovan zachytal. Ježiš, dobre, že to vytiahol ten Ríšo Hanzlík, čo sa zvytiahol na ňo včera. Že toto sú zápasy, kvôli ktorým Slovan Chovana kupoval. Že nula striel na bránu. Fajnovo. Aj, bože, bože. To mohli zjeť do pohronia, ty vole. No. Alebo k súperom pohronia. Súperom pohronia. Tak, každý týždeň proti pohroniu. Musíš sa vyjadriť inak. Prepáč, ja sa nejak... Lebo mňa by napríklad teraz zaujímal názor Paťa Legianga po tých troch kolách, čo videl. Kam to prišiel. Mama.
Ako veľmi si plakal, keď si videl prvé tri kolá svojho týmu? Vieš, čo by bolo dobre? To meme, keď sa pýtala tá redaktorka toho malého chlapca, a sa tak usmievala. On sa ešte aj na to Legianga vie podobať, tak trochu, že keď si trošku predstavil si. Dobre, hoši, no. Vybavené. Dobre. Nezabudli sme na nič. No, zápasy máme za sebou všetky. Ideme typovať. A ja len teda zhrniem to, že už definitívne vieme, že v hornej šestke teda je Slovan, Trnava, Ružomberok, Dunajská, Sereď a Žilina. A v spodnej šestke nás čakajú vzájomné zápasy medzi ostatnými týmami, ktoré sú Senica, Trenčín, Michalovce, Mikuláš, Zlaté Moravce a Pohronie na poslednom mieste. Dobre, poďme si natipovať ďalšie kolo, prvé kolo nastavby a pôjdem po poradí takom, v akom sa tie zápasy hrajú. Ešte to zase nie je nahodené na webe, lebo však ja mám popoje inej roboty. Ja to mám tu zvolo, keď chceš. Mišo sa vrítiš krámbe. Ale kým tento podcast bude zverejnený, tak tie ostatné zápasy tam budú. Inak na margo minulého nahrávania snažil som sa nahrať natipovanie aj zápas Banskej Bystrice s Podbrezovou, ale nedalo sa, riešili sme to, tak snad do budúcna takéto extra typovacie zápasy budú môcť pribudnúť. Ešte kúkate, ale remíza mi vyšla s oným Trenčínom. Aj Zlaté Moravce vyhrali v Trnave 1-0. Ja som si natipoval dodatočne, keď som dopočúval podcast váš. Ale neviem, aké výsledky som typoval. OK. No poďme na to. Dobre, poďme na to. Poďme si natipovať. A... Slovan Trnava, Mišo. Čo? Ružomberok, Dunajská Streda. Špáko komentuje. Dobrý zápas. Ja si myslím, že nepadne veľa gólov v tom zápase. Ja by som dal, že 1-0. Ja tiež 1-0. 2-1. Ružomberok, Dunajská Streda. 2-0 vyhrá Ružomberok. A keby dal gól ešte Filip Lichý, tak som že totálne potichu. Tak by mal lichý počet gólov. Áno. Za Ružomberok. Ty kokos, ja som netrafil nič na minulé gól. Dobre. Trnava Sereď. 2-0. 3-0. 2-0 dávam aj ja. 10-0 za ten minulý víkend. Srandujem. Trnava Sereď. Ale nehovor už sa zobudia tí vaši tragédii. Už áno. 0-0. Ideálne. Doma hovorím. V Trnave proti Seredi. Otázne, hovorím, že 0-0. Otázne, či nastupí brazilský reper. Ramon? Liptovský Mikuláš, Senica. 1-1. No a ja teraz poteším Liptákov, lebo hovorím, že 2-0. Liptovský Mikuláš, Senica, to môže skončiť fakt hociako. Tomu áno. Jada. Poteš ich trošku. Ale 2-1 asi dám. Ja dám 1-0. 2-1 Tatran. Ja si prajem, aby Mikuláš vyhral, ale no čo. Michalovce Trenčín. Michalovce Trenčín. Fúf. 0-1. Vieš čo, Michalovce Trenčín by som povedal, že 0-2. Vyhrá tam ten Trenčín. A ja by som typol, že vyhrá Trenčín, ale že nebude to úplne také. Kámo, 4-2 vyhral doma Trenčín nad nimi, keď si ideš dopozerať. Nie, tam bol ten zápas, ja som ho komentoval, Michalovce Trenčín. 1-2. A tam padol ten nešťastný gól, že sa Benjimu Sarazovi odrazil od chrbta lopta do brány. Tam padol hlavne ten nešťastný gól, že Frišták si zgrátal odskok lopty. Áno. To som chcel pozrieť. Áno, no. To bolo hneď hej. Tretie kolo. Maťo Trusa gól, áno. A Jem a Pirinen otočili. A ešte nejaký? 1-0. Pohronie Zlaté Moravce. No, tak tam bude veľa. Ja skúsim, že 0-2. Ja hovorím, že 0-3. 1-3. Pohronie dá gól. Lačko asi dá gól. Kaporty? 1-2. Neveríš svojmu mužstvu? Kapitán. Ty ako kapitán povieš, že prehráte? Si Slovák. V koľkých góloch budeš namočený? Dva z troch sme nevystrelili na bránu, kurva, prebuďte sa. Žilina, Žilina, čak, ale Slovan. Ty to máš prebudiť však. Ticho, Žilina, Slovan. 2-2. 1-3. Podobný výsledok ako z jesene, posledný zápas? Mm-hmm. A ja dám, že 1-1. Ale myslím si, že skôr bude 2-2, ak povedal Zvolo. Tak prečo nepovieš 2-2? Však nech to je trošku rozmanité. 1-2. A ja som ešte teraz, keď sme tak som si to pospájal, Slovan opäť neporazil náročného súpera, povedzme tak tabuľkovo. Môžu ho z toho poraziť už Vlada.
A videl som štatistiku získaných bodov s mužstvami z top 6 a Slovan a Trnava sú na tom dosť podobne. Čiže na hovno, hej? Takže bude to ešte zaujímavé možno. No bude a hlavne ja si myslím, že strašne bude miešať karty Ružomberok s Dunajskou podľa toho, ak im vyjdú zápasy. Hlavne ten Ružomberok to môže. Uh-huh. Ja som veľmi zvedavý, Ružomberok môže veľmi zamiešať karty úplne iným zápasom a to tým v Slovnaft Cupe, kde keď vyradí Slovan, tak Slovan pôjde vlastne v líge bomby, no, tak aby ten titul získal. Čiže... Bomby šupy. No... A ešte poviem pikošku, čo som sa dozvedel. Povedz, k tomuto Ružomberok Slovan. A vieme, že Peter Struhár študuje pro licenciu, ne? Momentálne. Áno, povedz. Áno. A povedal, že nemôže mať teraz na jar nejaké tie semináre, ktoré tam musí absolvovať, pretože do mája je vyťažený, lebo v máji je finále pohára. No bo cez týždeň tam chodíš. Na tak sa pripravuje brutálne. Že do mája nebude mať čas na to, lebo v máji je finále. Čiže verí. Pohára. Verí, že napodobní pána Haspru. S Osapim. Ružomberok hral finále slovenského pohára 3-krát. A? Nie, 4-krát, 3-krát prehral. Tak. Tak. 3-krát prehral. Teda, a tie posledné 3 razy teda hlavne spomíname. Sú nepríjemné veci. Nie, Hamšo, zle hovoríš. Ale ja si myslím, že bude ešte kartami miešať no, Sásová. Trip. Trip. Nie, ešte 2001 prehrali s Interom finále, potom 2006 porazili Trnavu na penalty a teraz 18 a 20 prehrali dvakrát zo Slovanom. No ja som na tie naražal. Podľa toho, čo doteraz vieme z histórie, tak záleží, aby vo finále nemali súper z Bratislavy proste. No. Hlavné a vieme, kde sa bude hrať finále? Či podľa toho, nevieme. Či tam bude Slovan? Nevieme, asi sa čaká, že keď Slovan vypadne s Ružomberkom, tak sa bude hľadať iné dedisko, keď nevypadne, tak sa bude hrať na teho. Čiže Poprad alebo Slovan, ne? No, aj v Trnave sa môže. Inak už čoskoro tu máme majstrovstvá Európy, veľký pre nás na Slovensku futbalový sviatok, hráčov do 19 rokov, ktoré sa v lete budú hrať u nás. Na Slovensku, v Trnave, v Senci, v Žiari a vo Zvolene. Neviem síce, prečo zrovna tieto štadióny vybrali, ale... Vo Zvolene? Áno. Ale tu sa bude hrať. Takže už čo skoro sa budeme podľa mňa venovať aj tomuto. A keď no, si jasné. Tu pri mládežníkoch, tak Arpi sprav si ešte. Ja by som si veľmi rád spravil na to promo, lenže čo keď tento podcast vyjde asi 2 hodiny po záverečnú hru zápasu, vieš, takže no. Mi to je... tak, asi mi to je zbytočné. Tak sprav inak. Sprav, že komentoval som. No komentoval som zápas Žiliny so Salzburgom v mládežníckej Lige majstrov 8 finále a veľmi som sa na to tešil a veľmi som si to užil. Gratulujeme Žiline k postupu. Gratulujeme Žiline k postupu. Ale nie, reálne, akože už 3 dní som prehrával všetky temné zákutia Darknetu, aby som sa dostal k nejakým informáciám a aj som sa pýtal priamo chalanom, pozdravujem Dominika Schneidera napríklad. A snažím sa zohnať čo najviac informácií. Dnes večer volám s Dušanom Šventom, aby mi osviežil trošku aj nejaké tie reálie Red Bullu Salzburg. Skús. Takže verím, že bude to záživné aj pre vás divákov pri televíznych obrazovkách. S Vladom Goffom. Skús ešte možno Peťa Pokorného. No, to by tiež šlo. On je celkom aktivný. Máš kontakt na ňo? No. No tak nadiktuj číslo. Číslo nie, ale na maili celkom odpovedal. Na maili? Ja som na maili niekto odpovedá ešte? Ja som si akože firemný nečítal. Ja som si riešil jeden článok ešte dávno, asi 2 alebo 3 roky dozadu a cez maili úplne v pohode. Na AZ-te? Na ICQ. Peťko po 3-3-5. Čo komentujete na ďalší víkend? Marek? Ja už som sa tu tešil z toho raz. Pohronie Zlaté Moravce. Zvolo. Liptovský Mikuláš proti Senici. Teda zápas, ktorý môže skončiť akokoľvek. Hamšo? Ja mám dvojboj. Ja mám v sobotu Trnava Sereď a v nedeľu by som mal mať Žilina Slovan. No pekne. No a mňa to, chlapci, mňa to počká potom nejaký ďalší víkend, strašné Michalovci alebo niečo. Ináč zachránil som ťa pred Michalovcami tento týždeň. Áno? Lebo sa Ferry pýtal, že koho poslať do Michalovec, že Maroša? Ja že nedávaj mu to, však bol tam tento víkend, chalan. Tak ho niečo bližšie mu daj Poprad alebo tak. A... ja som mal ísť do Popradu. Ale vybavili sme ti to. A to dorobil Ferry? Ferry. No. Dobre, no. Vidím, že budem sa musieť s Ferim porozprávať, odkaz, že či si robí zo mňa srandu. Ferenc Kösegi. Takže toľko. Berno Lakovský mýtus. Svetielka,
tešíme sa, že nás počúvate. Veľmi, veľmi. Tešíme sa. Sme radi, že v tomto ťažkom období vás dokážeme trošku rozptýliť. Ale mohli sme si aj my dať nejaké žlto-modré kombinácie dnes, vieš? Nemám tu nič. Prvky žltej. Ja som čierno-čierny. Ja mám ponožky. No, aj trenky mám čierne, nič z toho nebude. A ja sa teším, jak sa to bolo s Janom Jasenkom, či s kým, jak sa všetci stretneme na jednom fronte a budeme sa baviť o lige. No, s Jankom, Janočkom a s Filipom Holecom. Janočku, sorry. Áno. Janko to bol, vidíme skoro sa, si trafil. Sa, a myslím, že Janči Jasenka veľce rád príde. Mne sa to motajú všetci tí ľudia už toľko. Až. Dobre, páni, veľmi pekne vám ďakujem. A páni a dámy aj vám, že nás sledujete, počúvate, a lajkujete a odporúčate, lebo nás to veľmi teší. Stále je vás viac a viac a to je super. A teším sa, že si nás pustíte snáď aj na budúce. Takisto ďakujeme aj partnerovi UPC. A ešte raz ďakujem vám, že ste si všetci traja dnes našli cestu a čas na to, aby sme mohli spolu nahrávať. Všetci som to sľuboval, nevenovali sme sa šlágru druhej ligy, možno na budúce. Páči sa mi, jak si odhodlaný sem tú druhú ligu pretlačiť. S touto bombou sa prednešek ľúčime. Páni, ešte raz díky moc. A môžete zamávať na kamery, aby som toto tradične opäť postrihal všetko. Dobre ste tam. Dobre ste tam. Nazdar! Tak čo, zábavy kopec? Však tak to má byť. Tento program vám prinesla táto parádna kysnička s internetom od UPC.